Autorom gólu Kael Kerbašian. Sedláček bol na výstretejších nohách. 4-0. Vedú hostia v druhom štvrťfinále. Najskôr sa Verbík neobtočil k zakončeniu. A potom od zadnej časti betónu sa puk odrazil do bránky Banskej Bystrice. Áno, pri takej kvalitnej presilovke s takým kvalitným režisérom, ako je Martin Revaj, keď dáte, neviem, koľko to bol presne presilovek v týchto dvoch zápasoch, už tie štyroch tretinách, eventuálne tie goly jednoducho dostanete. Kael Kerbašian využil presilovku aj v prvom štvrťfinále, podarilo sa mu skórovať aj v druhom.